Ty hovno, kurva. Nazdar. Chcem sa pozvať do Brna, do Flédy. 5.12. to je už tento piatok. Do Flédy, kde nevystúpi tvoj obľúbený MC Štefan Hovnocuc, ale vystúpi tam celý Týnik The Label. Bude to vlastne prvá zastávka. Kurvu spojebaný. Prvá zastávka tejto túr. Tak sme plní očakávaní. Vo Flédy som ja osobne nehral už. Ty vole, aspoň 7 rokov som tam asi nebol. Tak sa teším ako hovnúci. Takže Polygarant, Idea, Rest, Gay, Boy Wonder a tak dále. 5.12. Fléda. Bude u to jatka, kurva. Jebem na to.